Real Madrid je ďalší futbalový supertalent, Manchester United má nového manažéra, ktorý odmietol Cristiana Ronalda, no a Milan Škriňar do Realu Madrid zrejme neprestúpi. Aj o tom budú dnešné prestupové špekulácie. Ja som Vilko a to je Fortuna Sports. Takže opäť tu máme súhrn toho najzaujímavejšieho, čo nám futbalový svet ponúka v posledných futbalových dňoch. A začíname Realom Madrid, ktorý podľa Floriana Plattenberga, čo je veľmi seriózny novinár, vedie súboj o Floriana Virca z Bayeru Leverkusen. Začal by som tým, že sezóna Bayeru Leverkusen určite nie je tak krásna, tak dominantná, tak rozprávková ako tá minulá a možno aj práve to bude dôvodom, prečo Florian Virc opustí Bayer Leverkusen už počas toho ďalšieho letného prestupáku. Samozrejme išli o tom špekulácie už pred touto sezónou, že práve rok 2025 bude tým rokom, kedy Virc prestúpi, ale určite tomu aktuálna forma Leverkusenu vôbec nenapomáha. V súboji o Floriana Virca podľa Plattenberga má byť Manchester City, má tam byť logicky Bayern Mníchov, ale údajne vedie Real Madrid. Napíšte nám do komentára, že kde by ste si vy predstavovali asi najviac, alebo kde by ste si vy želali asi najviac Floriana Virca, či je to Real Madrid, City alebo Bayern Mníchov. Každý tým dáva istým spôsobom zmysel. Real Madrid trápi kreativita, jednoducho po odchode Tonyho Kroosa tá záloha nevyzerá tak dobre a Virc spadá do tej kolónky, proste že mladý, talentovaný hráč s nejakým marketingovým potenciálom pre Real Madrid. Bayern Mníchov, nemecký futbalista, ktorý nahradí Thomasa Müllera, no a Manchester City bude hľadať náhradu za Kevina De Bruyneho, takže máme tu strašne veľa top tímov, ktoré budú stáť o Floriana Virca. Aktuálne podľa Plattenberga vyhráva Real Madrid, ktorý teda, ak by získal ešte Floriana Virca, tak to Galacticos, ktoré tam majú, by bolo fakt brutálne, už to len ukazovať na trávniku. No a keď sme pri Reale Madrid, tak veľmi kuriózna situácia sa odohrala behom tohto víkendu, kedy Marcelo odmietol nastúpiť za Fluminense, pohádal sa na tej čiare s manažérom, no a Fluminense ho poslalo kade ľahšie. Nie trénera, ale práve Marcela, takže uvidíme, kam budú smerovať ďalšie kroky tejto legendy Realu Madrid. Asi nejaký návrat samozrejme nehrozí. No ale Real Madrid bude posilňovať obranu. Nie ľavého beka, ale práve stopéra. No a podľa správ z The Athletic má Real Madrid na svojom shortliste už na januárový prestupák 4 mená. Konkrétne sa tam teda jedná o stopéra z Palmerasu, ktorý má byť teda Vitor Reis. Ďalej tam na zozname Jonathan Tah práve z Bayeru Leverkusen, ktorý odmieta podpísať nový kontrakt. Je tam ďalej Castello Luqueba, no a posledným hráčom je Aymeric Laporte, ktorý ako iste viete hráva aktuálne v Saudskej Arábii. Takže na tomto zozname chýba Milan Škriňar. Ja som robil video o tom, že môže to byť taká wild card pre Milana Škriňara, ktorý teda zrejme opustí PSG už v januárovom prestupáku za malé peniaze alebo hosťovanie. Hovoril som, že sa tam môže primotať Juventus, teoreticky Neapol, Bayern Mníchov, ale aj Real Madrid, ktorý jednoducho tú obranu aktuálne nemá úplne vyriešenú správne, ale nie, to sa neudeje. Ja som to rozprával trošku aj s nadsádzkou samozrejme a Real Madrid bude loviť v úplne iných vodách. Bude to niekto z Bundesligy, potom nejaká nová senzácia, Vitor Reis, alebo potom ešte tu máme skúseného Aymerica Laporteho, ktorý kedysi hrával za Manchester City. Takže uvidíme, ako sa s tým vysporiada Real Madrid. Každopádne môžeme očakávať nejakú posilu v januári práve do obrany. No a posilu do útoku hľadá aktuálne aj Liverpool z Chelsea. Samozrejme, asi sa jedná skôr o letný prestupák. Každopádne nejaké lobovanie nám už začína. A vieme, že obaja manažéri, či už teda Arne Slot alebo Enzo Maresca, sú v tom týme noví a zoznamujú sa s hráčmi. No a postupne sa bude robiť nejaké sito. Napríklad v Liverpoole by tým sitom nemusel prejsť napríklad Kiesa, ktorý síce je novou posilou, ale nemusel. Stále sa špekuluje o budúcnosti Mo Salaha. Špekuluje sa o budúcnosti prakticky každého top hráča, ktorému to páli. Hej, ale Salah, Kiesa sú hráči, ktorí sú asi najbližšie k nejakému odchodu. V Chelsea asi je to Mikhailo Mudrik a tak logicky proste bulvár prichádza s nejakými ďalšími menami, ktoré by mohli nahradiť práve tieto mená. No a podľa Football Insidera by to mohol byť Adeyemi, o ktorého sa zaujíma jednak Chelsea
a jednak Liverpool. Vieme, že Adeyemi prežíva veľmi dobrý rok, povedal by som, má tam už nejakých 5 gólov a 5 asistencií. Samotná forma Borussia Dortmund nie je ideálna, ale Adeyemi jednoducho spĺňa to, že je to mladý hráč, produktívny hráč, darí sa mu v týme, ktorému sa možno až tak nedarí, a tak logicky to vzbudzuje, či už teraz záujem reálny tých klubov, alebo minimálne novinári, alebo nejaký bulvár si vytvára príbehy, o ktorých tu ja potom rozprávam. No a keď sme pri Liverpoole, tak okrem Adeyemiho má byť na zozname možných posíl aj Brian Beumo, ktorý aktuálne brutálne páli za Brentford. No a ďalšou posílou je aj Antoine Semenyo, ktorý teda, ako iste viete, zostrelil Manchester City a taktiež má fantastickú formu. Tu už to nie je taký zdroj, že úplne bulvár typu Football Insider, ale o týchto dvoch menách Beumo a Semenyo rozpráva Sky Sports, čo už je trošku relevantnejší zdroj, takže Liverpool je napriek tomu, že má brutálnu ofenzívu, chce posilňovať práve v týchto priestoroch. Ako som už povedal, je to asi ovplyvnené hlavne tým, že otázna je budúcnosť Mo Salaha. No a poďme ďalej, Manchester United má nového manažéra, a práve to je dôvodom, prečo je aktuálne Manchester United spojený asi s každým hráčom, ktorý žiari v Sportingu Lisabon, alebo je spojovaný s každým hráčom, ktorý kedy hrával pod Amorimom, alebo má nejaké prepojenie na tohto portugalského manažéra. Čiže v médiách sa dočítate o Gyökeresovi, dočítate sa o Diomandem, ktorý teda by mohol prísť do Manchester United na pozíciu stopera za 70 miliónov libier. Dočítate sa o Inasiovi a prakticky, ako som už povedal, o každom top hráčovi. Každý hráč už má nejakú nálepku, má nejakú bulvárnu správu za sebou alebo pri sebe a má tam proste tú nálepku Manchester United. No ale Amorim sa teda vyjadril, že on odmietol viacero ponúk, ktoré už mal. Vieme, že v lete jednal s Liverpoolom a jednal aj s West Hamom, no a mal tam aj ponuku Al Nassru. Hej, že proste tie týmy boli ochotné vyplatiť tú 10 miliónovú klauzulu, pre niektoré týmy mala byť tá klauzula väčšia, každopádne oba týmy boli ochotné vyplatiť tú klauzulu, West Ham a aj Al Nassr. Amorim povedal, že nie je presvedčený o týchto projektoch, takže áno, môžeme povedať, že skutočne Amorim odmietol trénovať tak veľké meno, ako je Cristiano Ronaldo, počkal si v tom Sportingu, no a behom sezóny opúšťa tento portugalský tým, s ktorým vyhral 2 ligové tituly a sťahuje sa do Manchester United. Či to bude úspešné, nechám na vás, napíšte mi do komentára, čo si myslíte o Amorimovi ako novom manažérovi Manchester United. Každopádne je to určite jedno z tých mien, o ktoré sa bili popredné týmy, Liverpool, vieme, že sa hovorilo o tom, že Amorim by mohol nahradiť Pepa Guardiolu po konci sezóny, a byli sa aj týmy ambiciózne ako Al Nassr a potom aj West Ham, ktorý chcel teda Amorima. To by bol celkom zaujímavý deal, keby Amorim, ktorý aktuálne trénuje Manchester United, alebo stále Sporting ešte, by vlastne pred letom alebo počas leta odišiel do West Hamu United. To vie, čo by tam vystrajal s hráčmi ako Kudus a Paketa. No a mali sme tu v lete aj taký veľký návrat, povedal by som, ktorým teda bol James Rodriguez, ktorý žiaril na Copa America, bol tam nezmyselne produktívny, mal tam 1 gól a 6 asistencií a jednoducho nevyšlo to až v tom finále proti Argentíne. A práve to zaujalo nejaké európske týmy. No a James urobil návrat do Španielska, urobil návrat do Európy, siahlo po ňom Rayo Vallecano, maličký španielský tým, ktorý ale mal nejakú vieru v to, že James zopakuje Copa America, že to bude opäť ten legendárny James Rodriguez z Realu Madrid. To sa aktuálne vôbec nedeje, no a je dosť možné, že práve James Rodriguez už v januári opustí tento malý španielský tým, no a o jeho služby sa hlási Lazio, ktoré chce práve na pozícii tej ofenzívnej desiatky nájsť nejakú šírku, ktorú by práve mohol teda zabezpečiť James Rodriguez, bývalý legenda, alebo stále legendárny, stále taký ikonicky lepší ako legendárny, ikonický futbalista, ktorý, ako som už povedal, v Rayo Vallecano neprežíva zrovna nejaké ideálne obdobie. Myslím si, že v Láciu by si celkom pomohol, že ešte vlastne by išiel aj napriek tomu, že nehráva vôbec dobre, reputáciou nejakým spôsobom nahor. Takže toto sú tie najzásadnejšie správy z futbalového sveta. Ja som Vilko, to je Fortuna Sports. Hoďte like, komentujte a nezabudnite na odber so zvončekom. Čaute.